Takže nachádzam sa na hrebienku nad Starým Smokovcom a dnes idem vyšľapať na Terryho chatu do Malej Studenej doliny, niekde to za mnou. Hore vyzerá, že je prisnežilo, tak možno bude aj nejaký prašánek. Jedem. Takže naľavo sa nachádza Veľká Studená dolina so Zbojníckou chatou alebo VSD a ja idem teda tuto napravo do Malej Studenej doliny na Terryho chatu alebo tiež MSD cez Zámkovského chatu. Zámkovského chata, alebo tiež zámka, je útulná vysokohorská chata pod hornou hranicou lesa v dolnej časti Malej Studenej doliny. Aktuálne je aj v prestavbe. Je odtiaľto možnosť pokračovať na skialpoch traverzom po turistickom chodníku na skalnaté pleso, prípadne Lomnické sedlo a vyhnúť sa tak z jazdovke z Tatranskej Lomnice. Ja ale pokračujem ďalej do doliny. Takže malý kúsok nad Zámkovskou chatou. Už vidíme krásne celú Malú Studenú dolinu aj s našim dnešným cieľom Terryho chatu niekde tuto aj Vlkým hangom, ktorý nás čaká najnáročnejšie stúpanie. Terryho chata, alebo tiež Terinka, je najvyššie položenou celoročne otvorenou chatou vo Vysokých Tatrách, preto je v zime veľmi populárna. Na lyžovanie sa tu ponúka veľa možností, veľmi obľúbené sú napríklad baranie sedlo, žltá lávka, priečne sedlo či sedielko. Vzhľadom na to, že som dnes sám a nemám so sebou ani lavínovú výbavu, ale dole sa mi ešte nechce, vyberám sa ešte bezpečne do dolinky pod sedielkom k Modrému plesu. Modré pleso je najvyššie položené tatranské pleso. Vychutnávam si teda výhľady na štíty, prepínam viazanie a moje myšlienky sa už uberajú smerom k 7-kilometrovému zjazdu naspäť na hrebienok.
Už je to paráda firmovačka jarná bomba. Tak, veľký hang za náma. Super jarná firmovačka. Výborná lyžovačka. Už to bude len horšie. Ale treba to doklepať až na hrebienok. Bohužel, keď sme mareť, ale slabá zima. Zjazd od Zámkovského chaty je celkom náročný, je to veľa prenášadiel a súčasne veľmi úzke. Občas chodia turisti, občas sú skaly, takže veľmi opatrne treba chodiť takto na jar. Ale keď tu nikto není a je troška snehu, je to aj celkom sranda. Pozor! Malá studená dolina ponúka skvelé možnosti na skialpové túry. Trasa na Terryho chatu a Modré pleso je vhodná pre mierne pokročilých, v hangu je určite potrebné vedieť spraviť skialpovú otočku aj čo si zlyžovať. Hore je však aj na jar zimné prostredie a zima má v Tatrách naozaj svoje čaro.